Akciová spoločnosť Bardejovské kúpele pripravila už po 19. krát tradičné kúpeľné dni, ktoré priniesli bohatý kultúrny program plný spevu, tanca i zábavy. Nechybala ulička remesiel, atrakcie pre deti a predajné stánky. Prvý deň v programe pred kúpeľnou dvoranou vystúpil folklórny súbor Hažlínčanka, nasledovalo vystúpenie skupiny Elizabeth, flamenko gitarovej show Duo Farsa a večerným ťahákom bol koncert hudobno-zábavnej kapely Ščamba. Druhý deň odštartoval programom pre deti, o ktorý sa postaral Boborland, nasledovali folklórny súbor Rozmária a Heligonkári. Podvečerný program už na pódiu patril Bardejovčanke Veronike Sachs, ktorá predviedla svoje umenie v hre na saxofóne. Záverečnú bodku za skvelými bardejovskými kúpeľnými dňami dala skupina ABBA Slovakia.